Ahojte všetci priatelia, vítam vás na našom rozhovore. Tu mám dneska hostia Ivetku Paholchovú. Je to moja kamarátka zo spoločnej spolupráce v sieťovom marketingu. A dneska máme zaujímavú tému, o ktorej sa veľmi málo hovorí, avšak je všade okolo nás. Ja som to zažila aj doma, aj v okolí proste s blízkymi. Takže už vám tá téma beží dole, ako v televíznych novinách, taká modrá titulka. Témou je teda závislosť a spoluzávislosť. A tiež sa budeme baviť o príbehu Ivetky a povie nám o svojich pomocných skupinách Al-Anon a DDA. Viac nechám slov pre Ivetku, pretože ja to neviem vysvetliť, ale mám na ňu niekoľko otázok k tejto téme. A som veľmi rada, že prijala pozvanie, aby sme šírili osvetu o tejto téme ďalej. Ivetka, vítaj, nechávam ti slovo. Môžeš sa trošku predstaviť. No, ďakujem pekne za predstavenie, Peťka. Takže ahojte, milí priatelia. Som presne tak, ako Peťka povedala, spolupracujem s Peťkou v sieťovom marketingu. Len prakticky tohto roku od apríla, kedy sme boli spolu na spoločnom seminári. A Peťka ma požiadala, aby som vám porozprávala niečo o závislosti a spoluzávislosti. Takže poviem vám svoj príbeh. Ja som manželka alkoholika, ktorý úspešne už 18 rokov abstinuje, ale nebolo to také ružové a také k tomu cieľu trvala teda dosť dlhá cesta. A treba si tou cestou prejsť, každý si ňou prechádza nejako inak, niekomu to trvá dlhšie, niekomu kratšie. Ale dôležité pre mňa je v mojom živote, že som si uvedomila, že závislosť môjho manžela mi dala do života presne to, čo žijem teraz. Šťastný, spokojný a vyrovnaný život. A to je paradox teda. Hovoríme tomu my ako spoluzávislí, hovoríme tomu paradox, ale ja to vnímam ja osobne to vnímam vo svojom živote ako veľké plus. A keď začnem svoj príbeh, tak môj príbeh začína prakticky od detstva, od tej výchovy. Hej, že ja som vždy bola to poslušné dieťa. Vždy som chcela, aby som urobila všetko tak, ako odo mňa chceli na 100%. Aby som bola pochválená. Aby bola z tej druhej strany, že bude vďačnosť, že budú vďační, že som poslušné dieťa. A až teraz do spolosti zistujem, že nikdy to tak nebolo. Nikdy to tak nebolo, ja som nikdy pochválená nebola ani za nič. Všetko sa to považovalo, že je to normálne. A tak som rástla, až kým som nenadebila na svojho partnera. Ja som nikdy iného partnera, okrem svojho manžela nemala. To je presne tá poslušnosť a to dané, hej, že proste takto to má byť. Hej, keď sa žena vydá, tak má byť poslušná manželka, vychovávať dieťa tak, ako sa patrí, tak to je v normálnych rodinách. Žiadne vymedzovanie, žiadne vybočovanie z danej cesty. A ja som si myslela, že je to tak správne. Ja som to videla u svojich rodičov, oni spolu žijú už pomaly 60 rokov a že je to tak správne, že to tak má byť. A že žena si má svoje pretrpieť. Hej? Že je v poriadku, že žena trpí. Ale ono to v poriadku nie je. Ja to už viem až teraz. Hej? Takže dostala som do cesty svojho partnera, ktorý už samozrejme, keď sme spolu chodili, pil. Ale ja som si naivne myslela, že keď sa za ňou vydám, takže ho zmením. A zistila som, že to nefunguje. Ale to som samozrejme zistila až počas toho manželstva. Že proste zmeniť niekoho podľa svojho obrazu sa proste nedá. To som zistila až v programe. Ja mám hneď otázku, Ivetka, že ako veľmi pil, keď hovoríš, že pil aj počas vášho vzťahu? Že... Pil tak, to som ešte nevedela, že čo to je, presne, že čo to je, ako alkoholizmus sa prejavuje. Ja som vedela, že môj jeden starý otec bol alkoholik, ktorí sa opíjali denne. Môj manžel sa opil raz do týždňa, hej. Čiže keď chodil do práce, týždeň má 7 dní, on 5 dní nepil, prišiel víkend, opil sa. A to už sa považuje za alkoholizmus. Prosím? Že to už sa považuje za alkoholizmus. Áno. Áno, to podľa mňa veľa ľudí nevie, pretože to je bežný systém života. Ako náhle niekto pravidelne má nejaký pravidelný cyklus, hej,
Ak napríklad niekto sa opie raz za 3 mesiace, alebo za 3 mesiace má ťah, že týždeň chodí, ale proste je naliatý, hej, že on 3 mesiace nič, hej, a príde, hej, a proste a ide a týždeň má ťah. Ale to je v kuse, hej, on je schopný si alkoholik vybrať dovolenku na to. Proste on potrebuje to, hej. To je alkoholizmus. To je taký kvartálny alkoholik. To je všetko alkoholizmus. Je to závislosť. Čiže to baženie za tou závislosťou, to je jedno, či je to gambler, ktorý príde len raz do týždňa si zahrať automaty. Hej, ale ono potom tie intervaly sa skracujú. Hej. Ono pije raz za 3 mesiace a potom tie intervaly sa skracujú, že to už potom je raz za 2 mesiace, raz za mesiac a potom rokmi toho pitia sa tie intervaly skracujú, lebo to telo je tak závislé na tej danej látke, alebo na hre, alebo na drogách, alebo to je jedno na čom. Hej. Na sexe, to je úplne jedno na čom, hej, na jedle. Hej, tie intervaly sa tak skracujú, že potom už si už tak závislí, že nevieš už ani bez toho, ani s tým. Hej, to už sú veľmi vysoké štádia závislosti. Hej, to už sme kde. Áno, tak vráťme sa k tomu, že každý víkend chodil teda piť. Tak každý víkend pil, hej, čiže my sme sa stretli, hej, každý víkend a to, že my sme sa s manželom nestretávali, každý deň som bola na internáte, hej, čiže keď som chodila do školy, ja som chodila na internát, takže sme sa videli len ten víkend, keď ja som prišla domov. No a vtedy si tak akože keď sme spolu chodili, tak si dával ešte ako tak pozor, hej. Ale proste tá moja naivita bola v tom, že som si myslela, že ja to uhrám. Že keď sa zoberieme a bude so mnou a že budeme šťastní, takže to zmizne, že proste on piť prestane, ale to u závislého človeka tak nefunguje. Práve že keď sme sa zobrali, tak nastali trenice, pretože my sme najprv bývali 4,5 roka u mojich rodičov, v tomto dome, kde teraz vysielame. A naozaj vtedy začali trenice napríklad s mojimi rodičmi. Hej. Moji rodičia boli zvyknutí na to, že ja som poslušné dieťa, môj muž bol rebel. Hej. Keď sa opil, on bol agresor. Hej. Čiže naozaj prvá dcera, keď sa nám narodila, som bola asi v 6. nedeli a on prišiel, rozbil dvere na skle. Hej. A ešte, že som mala takú sieťku na kolíske a tam to sklo z dverí úplne na to sklo, na tú sieťku, hej, lebo keď nie, tak rovno na dceru, všetko to sklo vyletí. Takže naozaj to boli také spomienky, hej, že potom sme stavali dom. Aj počas toho, čo sme bývali u mojich rodičov, tak sme stavali dom, to je oproti na záhrade, ktorý už je predaný. Každý sa ma dnes pýta, či mi nie je ľúto. A ja hovorím, že nie. Ja som šťastná, že sú tam ľudia, ktorí majú strechu nad hlavou a ktorým sa ten dom páči. Čiže ja to teraz ako beriem úplne inak. A ja musím povedať, že ešte potom, keď sme sa odsťahovali od rodičov, tak vtedy to začalo byť až hrozné. Vtedy si už ako vôbec nedával pozor. Hej, a to už nastupovali naozaj, kvôli alkoholu prišiel o prácu. Takže potom, keď sme sa po 14 rokoch rozviedli, tak ešte stále som 4,5 roka, stále som vždy tak dúfala, že prestane piť. Takže pre mňa to boli také etapy môjho života, že najprv som podala na výživné. Lebo napríklad nemusíš sa rozvádzať, hej, keď ti tvoj manžel neplatí výživné. Podala som na súd na výživné. Dlhoval mi neskutočné množstvo peňazí na výživnom. Chodil potom do Nemecka. Ja som bola ten typ už potom, keď už som bola úplne v takej beznádeji, tak môj manžel pracoval v Nemecku, to sme boli rozvedení, dlhoval mi 40 000 vtedy slovenských korún na výživnom, tak som našla takého super policajta a ten ho dal hľadať Interpolu. Ja som bola teda hrozne, teda už som mala teda nervy na krajičku, hej, že. A potom, keď sa vracal z Nemecka, tak v Bratislave na letisku ho čakala eskorta a išiel na výsluh do Košic. Eskorta ho nesla do Košic na výsluh, na policajnú stanicu. Výživnému. Takže ja som ako naozaj bola harpia, musím povedať. Ja ťa opravím, podľa mňa si nebola harpia, keďže podobný príbeh sme zažili aj my doma a myslím si, keď sa teraz ako dospela pozriem na to, čo robila moja mama a teda aj ty, tak to vnímam, že ste robili obidve pre záchranu svojich detí, aby ste mali čo dať jesť, to najlepšie, čo ste mohli a vedeli. V tom čase som si ale myslela, že som harpia, hej, teraz to tak nevnímam. Hej, ale naozaj, že mne to bolo už vtedy, keď je človek na tom dne, hej, a už nevie, čo má robiť, tak naozaj siaha po veciach, aby zachránil tú svoju rodinu, hej, aby sme mali z čoho žiť a aby lebo deti si to nezaslúžia.
Ale potom, po 4,5 rokoch sme potom zase predali dom, lebo keď sme sa rozviedli, tak stejne to pitie, to sme pozerali na to, ako sa môj muž, teda otec mojich detí a deti pozerali na to, ako sa ich otec zabíja. Zažíva, hej. Proste to bolo pitie už v takom štádiu, že už len ležal, bol schopný, akurát my sme bývali hneď oproti obchodu, vstal, išiel, kúpil alkohol a ľahol a pil. Hej, čiže to bolo len pitie, hej, triezvenia, to už ani triezvy ani nebol proste to. Moja psychologička vtedy mi hovorila, že nesnažte sa pochopiť alkoholika, nedá sa to pochopiť. On je chorý. Ja som si to uvedomila, až keď som začala chodiť na Al-Anon, že je to choroba. Tak ako keď máte chrípku, len toto je tak progresívna choroba, že tam treba odstaviť tú drogu. A dokonca nestačí odstaviť len tú drogu, lebo ak len odstavíte drogu, tak len vyliečíte, ako jeden psychiatr poľský hovorí, pán Voronovič, ktorý sa venuje alkoholikom aj spoluzávislosti. Hovorí, tak vyliečíte pečeň, vyliečíte žalúdok, vyliečíte tie vnútorné orgány, ak odstavíte tú drogu. Ale hlava ostáva, hlava melie, hlava vždy alkoholikovi, on každú sekundu myslí na chlast. Každú sekundu myslí, všetko prepočítava. Ak ide do obchodu a kupuje chlieb, on prepočítava, koľko môže mať za to pol decákov, koľko môže mať za to pív. To je proste, tá hlava ide, hej. To je choroba nielen tela, to je choroba mysle a ducha. To je úplne celého to zožerie toho človeka, hej, tá závislosť. A je jedno na čom. A to som sa dozvedela, až keď som začala chodiť na Al-Anon. No a potom po rozvode sme predali ten dom, lebo to sa nedalo na to pozrieť, ako sa môj manžel upíja k smrti. Takže sme predali dom a dokonca som aj nevedela, že či budem bývať s rodičmi alebo nie. Proste mne to už bolo jedno. Ja som vtedy zháňala byt, predali sme doma, za 2 mesiace sme museli sa vysťahovať a ja som ešte nemala byt, nič. A v dome, v ktorom teraz bývam s rodičmi, býval môj brat s rodinou, ktorý je samozrejme tiež alkoholik. Ale ten je aktívne ešte stále alkoholik. Takže vtedy sa to vyriešilo tak, že môj brat si kúpil so švagrinou iný dom u nás v dedine a ja som prišla k rodičom s deťmi. Takže tak sme to vyriešili. No a potom sme prakticky s mojím manželom 7,5 roka sme sa vôbec nevideli. Samozrejme kontakt s mojimi deťmi mal. Ja som nikdy svojim deťom nezakazovala mať kontakt so svojím otcom. Vždy som im prizvukovala, že to ich otec a nikdy iného otca mať nebudú. A oni sa chceli stretávať? A manžel sa chcel, ako staršia dcera nie. Staršia dcera, keď sme sa odsťahovali, keď sme predali dom, ona sa z nej vôbec 2 roky nevidela. Nelka to je zase iný príbeh. Nelka je typický záchranár. Hej? Čiže to je presne dospelé dieťa alkoholika, ktoré je záchranár. Staršia dcera je úplne, že odrezať od rodiča. Hej. Tam sú tak úplné extrémy u mojich dcer, ktoré to takto riešili. Hej. Staršia dcera tým, že môj muž sa na nej vyvršoval tak ako na mne a Nelka bola jeho miláček. Takže a Nelka, ona zachraňovala. Takže staršia sa ako volá? Emilia. Staršia sa volá Emilia a mladšia sa volá Petronela. Áno. Takže tá staršia to riešila radikálne, ona s otcom nechcela nič mať, ona sa s nimi 2 roky nevidela, keď sme prestali. A mladšia dcera, Petronela, tak ona vždy, keď sa s ňou chcel stretnúť, tak povedal, mal vždy podmienku, že áno, ak budeš triezvy. Takže vždy bol triezvy, hej. Takže tak to bolo, hej. No a pre mňa, keď sme predali ten dom, pre mňa bolo taká veľká úľava. Pre mňa to bolo také úplne, ako keby mi spadol kameň zo srdca, ale musím povedať, že šťastná som nebola. Hej, bolo to len to, že som toho alkoholika nevidela, ale starosti ostali, hej, čiže starosť o deti, hej, všetko. Takže, a bola som veľmi zničená. Ja z toho obdobia nerada ani ukazujem niekomu fotky, alebo ne. Ja teraz vyzerám oveľa lepšie, ako som mala 45, alebo 30, vtedy som mala 35 rokov, 40, hej, takže som bola úplne zničená psychicky, zdrvená žena a nerada na to obdobie spomínam, ale musím povedať, že nemám už problém o tom rozprávať. Vidíš, usmievam sa, hej. Že nemám problém o tom rozprávať, lebo je dôležité si tou minulosťou prejsť a sa s ňou vyrovnať, lebo viem, že tú minulosť zmeniť neviem. Ja sa pozerám na svoju minulosť, čo mi dala do dnešných dní. Lebo, tak ako som na začiatku povedala, som vďačná za svoj život, pretože ja by som, asi mi to
Boh, alebo tá moja vyššia sila dala preto, aby som bola práve teraz tam, kde som. Aby som mala aj vo svojom živote to šťastie. Súhlasím, Ivetka. Ja mám hneď otázky, mi tu tak naskakujú počas tvojho príbehu. Chcem sa spýtať, ak môžeš povedať ohľadom rodičov, že či boli alkoholici tiež. Mama K tomu, nie. k tomu naväzuje otázka, dá sa alkoholizmus zdediť? Alkoholizmus môžeš mať predispozíciu. To znamená, a to neviem od seba, to viem tým, že som chodila k anonymným alkoholikom, skôr ako som chodila na Al-Anon, tak som chodila k anonymným alkoholikom a áno, väčšina ľudí má predispozíciu stať sa závislým na alkohole. Ale nie všetci. Správna reakcia, ak ti alkohol chutí, ak ti robí dobre to, čo s tebou robí ten alkohol, čiže si v eufórii, hej, čiže by som povedala, máš také ľahké nohy, hej, tak sa tým začína, hej. Tak alkoholici ho tomu hovoria, lebo je to naozaj dokázané, že máš predispozíciu na alkohol. Veľmi si treba dávať pozor na to, a už keď ti vôbec len pivo chutí, alkohol, víno, proste všetko, čo ti chutí, čo obsahuje alkohol, je absolútne máš predispozíciu stať sa alkoholikom. Ja keď svojim alkoholikom som hovorila, že mne nechutí absolútne nič a že je mi z toho zle a mi povedia, toto je tvoja správna ochrana tvojho organizmu, pretože to je jed. Takto má telo reagovať. Je to jed. Správne. Ak tebe alkohol chutí, to znamená, že ty máš v sebe, vo svojom tele nejaký enzym, ktorý proste ti robí to, že proste ty môžeš vypiť napríklad 1,5 deci, môžeš vypiť 1 pohár vína a ty v pohode, ty nič. Tebe to len chutí, ty proste nič necítiš. Hej? To je úplne zlé vnímanie tvojho tela na alkohol. Každý jeden alkohol je jed. Jedno, či je to víno, či je to pivo, darmo, že ti to pivo pomáha na trávenie a neviem čo, je len jedna zložka. Jediná pozitívna zložka alkoholu je ten pocit tej blaženosti. Hej, že prakticky, ak máš nejaký problém, tak si dáš a sa ti uľaví. Ale to nie je správna reakcia tvojho tela. Hej. To je presne ako na lieky. Keď si závislý na liekoch, sú lieky, ktoré sú veľmi silno, môžeš sa od nich stať závislý, hej, to je ako keď psychiatr ti dá nejaké tie lieky na tvoj stav, ale nie je ich dobré brať dlhodobo. Staneš sa na nich závislý. Potom ich vysádzať je veľmi ťažké. Súhlasím. Sú také aj vitamínové doplnky, napríklad na trávenie formou enzymov a tiež vlastne bez nich už nevieš potom jesť ďalej. Áno, takže taký jednoduchší príklad. Dobre, a ty opakovane spomínaš Al-Anon, tak nám vieš k tomu aj povedať a tak prejsť k tomu, že čo to vlastne je, ako si sa k tomu dostala. Ja už som si niečo pozerala na internete, kde to všade je. A ešte si spomínala, alebo aspoň so mňou, keď sme sa súkromne bavili, dospelé deti alkoholikov a medzi nich sa radím teda aj ja, tak tam by som ešte chcela viac informácií pre našich divákov. Takže ja som sa do Al-Anon dostala, keď sme sa s manželom po 7,5 roka, čo sme predali dom, sme sa vôbec nevideli a potom sme sa dali naspäť spolu dokopy. Hej? Čiže dnes už sme nefungovali sme ako manželia, ale ako pár. A nejak 10,5 roka sme spolu fungovali a začala som chodiť na AAčka, tam mi povedali, že som spolu závislá a ja som sa skoro urazila, jaká som spolu závislá, veď ja neviem, ja som tomu vôbec nerozumela. ale potom som zistila, že o čom tá spoluzávislosť je, hej, že prakticky všetci sme spoluzávislí, aj keď nemáme doma, vždy sme na niečom závislí, či sme závislí na deťoch, na rodine, hej, proste na tej komunite, hej. A spoluzávislí sme pretože v domácnosti, keď máš nejakého závislého, tak sa všetko točí okolo toho závislého. To znamená, že všetky problémy, ktoré rodina rieši, sú len problémy toho alkoholika. Čo robíme? Chceme, aby prestal piť. Chceme, aby prestal drogovať. Chceme, aby zmenil svoje správanie. A myslíme si naivne, že ak prestane piť, tak on zmení aj svoje správanie. Nestačí, ako som vysvetlila, odstrániť tú drogu. Proste je to choroba mysle a ducha. Treba niekde chodiť, či chodiť na sedenia ku psychologovi, ku psychiatrovi, proste nájsť si podporné skupiny a to sú presne tie skupiny. Pre alkoholikov sú to anonymní alkoholici
Aj náš ten program vymysleli presne alkoholici. Je to svojpomocná skupina, ktorú založil Bill a Bob v Amerike pred 80 rokmi. A funguje to doteraz. A vďaka tomuto programu, ktorý títo dvaja alkoholici vymysleli, Bill bol ten, čo predáva na burze, hej, on bol burzový maklér, proste on bol macher. A Bob bol lekár a boli neskutočne obidvaja alkoholici. A chceli z toho von a nevedeli ako. Nikto im nevedel pomôcť, boli 30. roky v Amerike. A oni presne založili a oni aj vymysleli 12-krokový program. Na základe tohto 12-krokového programu vznikli skupiny Al-Anon, pretože Bill a Bob založili AA, začali pomáhať alkoholikom a samozrejme začali sa stretávať ich ženy. Takže vznikol Al-Anon. A oni si zobrali ženy 12-krokový program od alkoholikov a prispôsobili si to na Al-Anon. Potom vznikli DDA, to sú dospelé deti alkoholikov. Všetky 12-krokové programy, ktoré sú na celom svete, sú presne odnože od anonymných alkoholikov, od 12-krokového programu anonymných alkoholikov, ktoré vymysleli dvaja ľudia, Bill a Bob. Všetky. Úplne ma to fascinuje. Či sú to drogovo závislí, hej, narkomani, anonymní narkomani, sú skupiny anonymných narkomanov, sú skupiny prejedačov, sú skupiny týchto Alatín, to sú deti do 18 rokov. Hej. DDA sú už dospelé deti alkoholikov. Celý tento 12-krokový program je prenesený do týchto skupín z anonymných alkoholikov. Je to tak úžasný program a toľko ľudí si z toho berie to svoje a fakt to ľuďom pomáha. A samozrejme dobrovoľne, ak chcú. Nikto do ničoho nikoho nenúti. Hej. To je dôležitá informácia. Je to naozaj na dobrovoľnosti. Ivetka, a vieš povedať, tak ako odhadom možno zo štúdií, koľko percentuálne ľudí na Slovensku alebo v Európe je alkoholikov, ale a koľko je skrytých alkoholikov, lebo teraz vlastne, ak som si ťa vypočula, tak vnímam to, že veľa tých ľudí v mojom okolí, ktorí chodia bežne do zamestnania, príde víkend a idú si užiť, vypiť si, tak vlastne je to opakovaná pravidelná situácia každý víkend, tak už sa radia medzi alkoholikom. Tak nejaké tie čísla percentuálne. Ale musím povedať, že sú aj takí, že napríklad celý život budú len konzumenti. To znamená, že nemusím, robia to, že pijú napríklad len príležitostne. To znamená, že je nejaká oslava. Tak tam si dajú, hej, a inak nepijú. Čiže naozaj, alebo je stretávne, máš stretnutie pomaturitné, hej, stretnutie a takto, že ľudia sa tak stretávajú, alebo že idú na kávu, áno, dajú si toho frťana, alebo tak. Ale proste ten, kto príde a na oslave sa, ja si myslím, ja to tak vnímam, kto sa na oslave opije, ten sa opije aj doma. Hej. Takže nemyslím si, skrytí alkoholici, väčšinou skrytí alkoholici sú ženy. Hej, pretože veľmi veľa žien pije a v dnešnej dobe si myslím, že ešte viac pije žien ako mužov. Len ženy nevidíme, pretože oni pijú doma. Nechodia po tých krčmách. To sú len výnimky, hej, to už, keď už tak vidím tie bezdomovky alebo tak tie, áno, hej, že už naozaj, že už je to v takom štádiu, že ale väčšinou ženy pijú doma. Naozaj. To mi dáva význam, lebo poviem teda príklad zo života, keď sme mali prvé dieťa, druhé dieťa, tak chodia aj také vtipy po internete, však mama, daj si doma pohár vína na nervy, mama, daj si, vieš. Takže ja neviem, odkiaľ mám tú informáciu, ale viem, že keď sme si dávali s kamoškami ako maminky každý večer pohár vína, tak už sme sa nazvali, že sme skleničkové alkoholičky, že už vtedy mi to akoby tak cinkalo, práve upozornenie, že aha, mať v tom taký rituál, že každý večer uspím dieťa, vyčistím si domácnosť, dám si pohár, že to nie je tá správna cesta. Tak mi úplne dáva význam, že vlastne viac žien je teraz v tom namočených, v tom pití, ako tých mužov, lebo je pravda, že ženy do krčmy nechodia. Oni majú stále doma tie deti, či na materskej, na rodičovskom, na výlete proste musia behať okolo tých detí a nedá sa im ísť do tej krčmy ako tým chlapom. Hej, tak to povedané, takže... Ale pre nich je to aj hanba, hej, čiže akože naozaj každý alkoholik ti povie, že nie je alkoholik zo začiatku. Ona nie je alkoholik. Každý, aj môj brat už roky chlasta, ako pije a vôbec povie, že nie je alkoholik.
On nie, on nemá problém s alkoholom. On proste, kým chodí do roboty, tak vie presne, keď príde z práce, koľko si môže dať, aby ráno nenafúkal, keď príde do práce. A cez víkend je naliatý. Hej, čiže... Jasne, prepočítava. Áno, to je všetko. Toto normálne šrotuje tá hlava úplne, že presne, oni to majú presne vyrátané. Hej? A keď potrebujú, že keď je doma kľud, napríklad môj manžel, keď videl, že je doma kľud, tak proste hľadajú dôvod, aby mohol ísť sa opiť, takže proste potrebuje hádku vyvolať. Hej, a my sme tí spolu závislí presne na to ako stvorení. Hej? A keď sa na to necháš nachytať, hej? Tak je hádka na mieste a potom idem kvôli tebe do krčmy. Hej? Ty si navíš, že ja pijem. Lebo keby si robila, ja som toto mala presne, to nie, že len bol môj manžel, nie, že bol len agresor ako fyzicky, ale aj psychicky. Hej, do 3 rána som bežne v posteli počúvala, čo všetko ja musím robiť, aby on prestal piť. A ja som to urobila, ani žiadna zmena sa nekonala. Hej. Takže to som potom videla, hej, že to nemá ako význam. Hej. Čiže naozaj tá spoluzávislosť je veľmi silná. Hej. Takže fakt toho alkoholu, nedá sa pochopiť alkoholizmus, my, čo nepijeme, nevieme pochopiť alkoholizmus, ani sa to nemáme snažiť pochopiť, to nie je naša úloha. Naša úloha je, ak s tým neviem niečo robiť a uvedomiť si, že ja neviem urobiť s tým alkoholikom nič, absolútne nič, ja musím riešiť seba. Ja musím riešiť svoj postoj, hej, a svoj postoj k životu. Či chcem takto ďalej žiť. Nehovorím, že sa musím každý rozviesť, tak ako ja. Poznám plno spoluzávislých, aj u nás v Al-Anone, ktorí žijú s aktívnymi alkoholikmi dodnes a robia na programe a sú šťastní. Že ten program im pomáha v tom prežití. Program im pomáha, aby vedeli zvládať ten život s tým alkoholikom a hlavne, aby zvládali svoj život, aby sa nemiešali do života alkoholika. Je to jeho rozhodnutie. Tak ako je moje rozhodnutie, či ja budem robiť so sebou niečo a jeho rozhodnutie, či bude ďalej piť alebo prestane piť. Všetci sme dospelí, všetci nie sme zbavení svojej právnosti, máme občiansky preukaz a každý je zodpovedný za svoj vlastný život. A za manželstvo sú zodpovedné 2 osoby. Ak tá jedna stránka zlyháva, to neznamená, že musím zlyhať aj ja. Hej, a neznamená, že ja musím ísť padať na dno, len preto, ale ja som mu slúbila v dobrom aj zlo. Ale to neznamená, že to zlé, že aj to zlo mňa stiahne na to dno. To je krásna myšlienka. Ešte na záver by si chcela aj dať nejaký odkaz pre našich divákov? Nejakú myšlienku ešte? Tak. Taká myšlienka pre mňa je veľmi dôležitá a máme takú krásnu modlitbu a to je modlitba dospelých detí alkoholikov. Poviem ju. To je na záver, naozaj je to úplne, tam sa hovorí všetko. Myslím, že tomu porozumiete. Bože, daj mi vyrovnanosť, aby som prijala ľudí, ktorých zmeniť nemôžem, odvahu, aby som zmenila človeka, ktorého zmeniť môžem, a múdrosť, aby som vedela odlišiť, že tým človekom som ja. Naozaj krásna myšlienka. Ďakujem ti, Ivetka, za túto nevšednú tému. Ja fakt som ťa hltala každé jedno slovo. Ešte si znova vypočujem náš rozhovor. Predtým, ako všetkým prezdielam, mám veľa ľudí na mysli, kto by si to mohlo vypočuť. Aj v mojej rodine, aj mimo nej. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a budem sa tešiť aj na ďalšie nejaké rozhovory. Už mi sem prichádzajú detičky. Akorát sme to stihli.